Pán prezident Gašparovič, dobre si to pamätáte. Majme odvahu sa baviť o reforme politického systému, majme odvahu sa o tom baviť. Môže fungovať štát tak, ako funguje. Ja som vôbec šokovaný, že ešte ako takto funguje v tej Európe pri tomto politickom systéme, ktorý tu máme. My musíme reformovať politické systémy v Európe na princípe slobodných, demokratických parlamentných volieb. Tá reforma musí spočívať jednoducho v tom, že, a to sa pripája k slovám Andreja Danka, ktorý to často hovorí, v politickom systéme by mali fungovať iba štandardné politické strany, so štruktúrami, s programom, so všetkým, čo k tomu patrí. A takéto strany a vlastnou ideológiou a názormi by sa mali pokúsiť o to, aby získali podporu voličov. My sme svetové unikáty. Máme u nás politickú stranu, ktorá má 4 členov a bola vládnou stranou. A máme tu iné extrémy, ktoré sa nikde na svete nestali. Viete si predstaviť, že by v nejakej normálnej krajine Európy bol špeciálny prokurátor, človek, ktorý zabil človeka na prechode prechodcov, ktorý bol predtým minister vnútra, minister spravodlivosti. Viete si predstaviť, že líder opozície bol 4-krát obvinený z trestnej činnosti? Viete si predstaviť, že by vo väzbe zomrel človek, ktorý bol spojený s opozíciou v nejakej inej krajine? To sa u nás všetko dialo, ale samozrejme ten dvojaký meter vtedy nikto nemeral. Takže tém natoľko, že by ste tu museli sedieť niekoľko dní, ale chcel som byť absolútne praktický. Nechcel som ísť do tých úvah, ako nám je dobré, a či sa stretneme na tom kopci alebo na onom kopci. Stretávajme sa, robme ohne, opekajme. Jak má byť, čo patrí k normálnemu životu. Ale sú témy, ktoré ja považujem v súčasnom svete za mimoriadne vážne. Modlíme sa, aby niekomu nešvihlo v bedni. A viete, o čom hovorím. Aby sa nestalo, že nám tu cez hlavy začnú lietať rakety. Ja som zrozený z vyjadrení typu poďme vyrábať rakety, ktoré budú môcť dopadnúť až niekde na Moskvu. Ja neviem, či sa niekto nepoučil. Zo skúseností, ktoré tu máme z histórie. Toto mňa najviac bolí. A keď vidím atmosféru v Európskej únii, som zrozený a som vystrašený, ako ďaleko je schopná Európska únia zájsť, pokiaľ ide o takéto napínanie svalov. A to napínanie svalov niekedy môže skončiť mimoriadne zle. Želám tomuto dobrému nápadu tejto konferencii všetko dobré, ale vzhľadom na to, že by bolo nerovnovážne, aby som sa zúčastňoval nejakých diskusí alebo reakcií, som poprosil organizátorov, aby som nemusel byť súčasťou tohto panelu a naviac máme aj ďalšie povinnosti. Prosím, ak aspoň trochu je vám sympatická politika, ktorú robíme na Slovensku vo vládnej koalícii, ktorá je samozrejme náročná, tak nám držte palce, pretože tiež ideme do veľkého súboja a my zase na druhej strane, hoci nebudeme zasahovať do iných vecí, želáme, aby si ľudia v Českej republike urobili to najlepšie rozhodnutie, ktoré budú považovať za najlepšie. Nech žije Česká republika, nech žije Slovenská republika. Ďakujem, že ste.